Vyrobili ich 800 000. Na trh prišla v roku 2011, najprv v Indii, potom neskôr aj v Európe. Krátka, aj dlhá. Limuzína a Spaceback. Áno, je to Škoda Rapid. A my sme ju prišli vyskúšať do okolia Frankfurtu, aby sme vám mohli povedať, aké zmeny vlastne toto auto teraz má. Na prvý pohľad sa toho veľa nezmenilo. Modernizovaný Rapid a jeho kratšia verzia Rapid Spaceback neprináša žiadne prekvapenie. Rapid zostal Rapidom a faceliftom prešiel bez výraznejších zmien. Takmer jedinou zásadnou novinkou sú predné svetlomety vybavené integrovaným denným LED osvetlením a podľa stupňa výbavy aj bixenonovými výbojkami. Ani interiér neprekonal nejaké výrazné zmeny. Má hodnotnejšie čalúnenia, pribudla prepracovaná horizontálna lišta cez celú šírku prístrojovej dosky aj lišty na dverách. Iný tvar majú výduchy ventilácie a v prístrojovom štíte je biele orámovanie hlavných ukazovateľov. Na prístrojovej doske je vynovené ovládanie cez dotykové obrazovky s úhlopriečkou až 16,5 cm. Prvýkrát sa v Rapide objavili aj online funkcie, rozhranie pre inteligentné telefóny SmartLink Plus a konektivita prostredníctvom aplikácie Škoda One App. Cestujúci na zadných sedadlách môžu využiť dva doplnkové USB sloty, hodia sa na nabíjanie telefónov alebo tabletov. Rapid je stále praktický a priestranný, dokazuje to dostatočné miesto na zadných sedadlách. S mojimi 190 cm som sa pohodlne usadil za volant a potom aj sám za seba, takže dvaja dospelí cestujúci ani s výškou nad 180 cm nemajú problém s miestom na nohy či nad hlavou. Vzhľadom na vonkajšie rozmery má Rapid aj veľký batožinový priestor. Pre Spaceback je to 415 litrov v základe až po 1318 litrov pri sklopených zadných sedadlách. Tým patrí k najväčším v tejto triede. Rapid má základný objem 550 litrov. Najviac som bol zvedavý na avizovanú novinku pod kapotou v podobe litrového trojvalca TSI. V doterajšej ponuke nahradil štvorvalcový motor s objemom 1,2 litra s výkonmi 66 a 81 kW. Aj trojvalec má dva výkonové stupne 70 a 81 kW a bude to zrejme najžiadanejšia motorizácia. V ponuke naďalej ostáva motor 1,4 TSI s výkonom 92 kW a výhradne DSG prevodovkou, ako aj dve vznetové verzie 1,4 TDI so 66 kW a 1,6 TDI, ktorý má 85 kW. Objemovo menší a slabší motor sa dá okrem manuálnej 5-stupňovej prevodovky kombinovať aj so 7-stupňovou DSG. Hoci litrový motor je v ponuke tohto modelu novinkou, už sme ho mohli vyskúšať napríklad v Octavii. Na prvú jazdu sme zvolili silnejšiu verziu 81 kW a 200 Nm, ktorá sa kombinuje iba so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Napriek pochybovačným hlasom skeptikov je motor naozaj príjemne tichý a veľmi dobre vyvážený. Má naozaj pokojný a kultivovaný chod aj bez vyvažovacieho riadeľa. Pri nízkych otáčkach sa síce prejavuje typický drnčivý zvuk trojvalca, no v stredných otáčkach ho ani nepočuť. V tých vysokých sa prezentuje trojvalcovou kadenciou, ale nie je to nič rušivé. Výkon je v celom priebehu otáčok vyrovnaný a lineárny. Motor má dostatok sily, dokonca sa mi zdalo, že o čosi viac ako predchádzajúca 1.2 TSI s rovnakým výkonom.